Nick Nutrition. Minulý týždeň na súťažné pódium nastúpil v Birminghame Marian Čambal, bolo to na súťaži Barry Power 2014. Marian mi rozprával o tom, že na súťaži z hľadisku mal kopec Slovákov, ktorí ho podporovali. Jedným z nich bola aj Jeanette Albertová, priateľka známeho slovenského kulturistu Stana Geľatku. Obaja pôsobia v Anglicku. Jeanette som vytočil, mám ju na telefónom v spojení. Jeanette, pozdravujem ťa, ahoj, ako sa máš? Dobrý večer, ďakujem, veľmi dobre. Poďme rozprávať o Barry Power. Najprv bolo by dobré, ak by si priblížila našim poslucháčom, návštevníkom, čo vlastne Barry Power vlastne je, čo to je za súťaž, alebo čo to je za akciu. Kvôli tomu, že viem, že ty si tam na tej akcii priamo pôsobila. Je to vlastne jedna z najväčších podujatí v UK, a možno aj na celom svete, alebo v Európe by som povedala. Čo sa týka expo, ako výstavy suplementov, športových oblečení, športovcov, atlétov, bodybuilderov, teraz sa mi zdá, že tam bolo veľa tých crossfiterov a fighterov. My sme tam boli celý víkend od piatku až do nedele so stánkovým sponzorom H2N Nutrition, ktorí vlastne sponzorujú už teraz aj profesionálnu kulturistku Wendy McGreedy, ak neviem, či... Ja ju poznám. Viem, že funguje ako poradkyňa trenérka pre Stana, je to tak? Áno, áno. Ona ho pripravovala a myslím, že do budúcnosti bude pripravovať na súťaž ďalšie. A napriek tomu, že vlastne ste boli vyťažení, našli ste si priestor, ste sa pozrieť na Mariana na súťaž Barry Power Pro, tak? Áno, pravda. Ako sa ti pozdával Marian, prezrať? Marian nás veľmi prekvapil, vlastne prekvapil. Vedeli sme, že je dobrý, ale keď sme ho videli naživo, neskutočný, neskutočne v dobrej forme bol. Ja keď som rozprával s Marianom o pro kariére, ja som sa najviac obával toho, že bude objemov zaostávať za supermi. Keď som ho videl na Mozulani Classic, síce ja som na ňu pozeral z boku z toho dôvodu, že ja som bol na pódiu ako povedzme tomu vedúci pretekárov, tak videl som, že sa až tak nestráca, že za tými najlepšími nezaostáva o veľkosti. Mala si aj ty z neho rovnaký pocit? Neuveriteľne. Vyzeral, Stano spomínal, že mal neuveriteľné nohy. Hej, akože veľmi dobre vyzeral, aj veľmi dobre dopadol a si myslíme, že by mohol dopadnúť ešte aj lepšie. Ešte my sme spokojní s 5. miestom, ale ako si ho videla ty, prezrať? No, my sme ho videli na takom druhom mieste, prvom druhom mieste, určite. Všetci, aj Wendy, aj Stano. A oni už majú na to lepšie oko ja, len také amatérske oko, ale určite. A to nehovorím, pretože som Slovenka. Ale fakt dobre vyzeral. Keď to bude počúvať, určite sa bude tešiť. Čo sa týka jeho súperov, kto z ostatných súperov teba najviac upútal? Mňa ešte ten Bulhar, ktorý bol na 6. mieste, dobrý po Marianovi Čambalovi. Áno, dobrý dalej. Tiež bol taký plný, okrúhly, pekne, dobre vyzeral. No a samozrejme Sami. Sami tam mal veľkého konkurenta v Angličanovi Taverniemu. Taverne skončil na 2. mieste, 3. bol Dugdal. Čo myslíš, kvôli čomu boli na 2. 3. mieste? V čom boli lepší ako Marian, Dugdal a Tavernier? No ja si nemyslím, že boli lepšie a neviem, nevyznám sa do kulturistickej politiky, neviem kvôli čomu dopadli tak, ako dopadli. My si jednoznačne myslíme, že Marian mal vyhrať to 2. 3. miesto alebo 1. 2. miesto, aby som sa napravila. Ja som niekoľkokrát spomenul, že ty si partnerka, priateľka Stana Geľatku. Áno. Viem, že Stano sa pripravuje, alebo mal by sa pripravovať na British Championship 2014. Stále to platí, stále sú to plány rovnaké, nezmenili sa. Áno, áno. Keď sa vlastne vrátime z dovolenky na Slovensku v júni, koncom júna, tak začíname prípravu na jeho súťaž. Ako aktuálne Stano vyzerá, prezrať? Stano vyzerá veľmi dobre, by som povedala, v celkom dobrej forme. Není teraz taký zaliatý tukovou vodou, ako normálne off-season zvykne byť, ale drží sa v takej dobrej forme. Myslím si, že teraz dopadneme ešte lepšie. Tak držím prosím, nech to tak bude. Ja viem, že na súťažné pódium sa vráti po dlhej dobe, ale napriek tomu, že dlho nesúťažil, tá forma bola luxusná. On si myslí, že má chrbát slabší, takže v tom ešte by mohol a vlastne on bol 85 kg, takže ešte môže nabrať
svalovú, svaly nejakých tých 4-5 kg. Uh-huh. Čiže je tam ešte nejaká rezerva. Ešte by mohol byť aj väčší a plnší. Uh-huh. Spomenula si sponzora. Akým spôsobom Stano získal tú podporu sponzorskú, prezrať, ak môžeš? Jasné. Vlastne Stano začal pracovať pre novú jednu firmu, ktorej majiteľ je Martin Olson, náš kamarát, a spoznali sme ho vlastne v gyme. Keď videl Stana a začal s ním trénovať, my sa s ním zoznámili, tak strašne mu držal palce a chcel ho vlastne začať sponzorovať, lebo videl, ako dobre vyzerá. Uh-huh. Skvelé. Dobre, ďakujem pekne, ja iba pripomeniem. V veľmi krátkom telefonickom rozhovore som vyspovedal Jeanette Albertovú, priateľku známeho slovenského kulturistu Stana Geľatku, ktorý pôsobí v UK, v Anglicku. Som veľmi rád, že ste boli na Body Power Pro, som veľmi rád, že ste tam pozbudzovali Mariana. Myslím si, že aj vašou zásluhou dosiahol skvelý výsledok. On mi hovoril o vás, hovoril mi, že vás očami hľadal, alebo vlastne počul, že niekto na ňo kričí. Takže hľadal vás tými očami. Je to skvelé, keď človek vidí, že aj v cudzej krajine má nejakú podporu. A ja verím, že rovnakú podporu bude mať aj v Kanade. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, prajem všetko dobré.